A už to ide. Dobre, tak vás vítam pri tomto novom YouTube kanáli. A povieme si niečo teda o tomto projekte, čo tu vidíte. Je to Honda Civic 6G, hatchback, ročník 99. A mám ho už 5 rokov. Jazdilo to asi rok a pol a zvyšné roky už je to rozobraté. Dajme tomu už 2 roky v takomto stave, aké to je teraz. Ale prikúpil som k tomu motor 1.4, tento čo tu vidíte, je to originál, je to D14 Z2, nemocený motor, ale ja ho potrebujem, lebo niekdy toto auto už sa pohybuje zhruba na slovenskej scéne drag race alebo povožných pretekov a vždycky jazdilo iba Bčka a ja som jazdil iba Bčka, ale keďže mám odhlasené a chcem to dávať do originálneho stavu, tak som zohnal tento motor 1.4 a idem ho tak kompletne. Idem ho tak dostať do chodu, dá sa povedať, lebo tento motor niekde stál proste niekde v Leviciach, v nejakej šope niekoľko rokov, boh vie koľko bolo nám najazdené a tak ďalej. Takže bol úplne špinavý, už som ho teda úplne vyčistil. Vyčistil som ho, dal som dole klímu, dal som dole servo, riadenie výfukové zvody som k tomu dokúpil, tie neboli k tomuto motoru, ale už ich mám. Dám dole za chvíľku ešte alternátor, aj ten budem čistiť, zhodu už to je vyčistené. A pôjde dole zotrvačník, pretože je kompletne taký spálený, už je proste dám ho vyrovnať. Lebo nový žraj sa už kúpiť nedá, takže tento starý dám vyrovnať. Pôjde na to nová spojka od Starlineu. Viem, asi ma zabijete všetci, čo sa montujete okolo aut, okolo Hond, ale tento motor tam bude iba nejaké obdobie, proste možno že rok, dva, alebo prípadne iba na STKčky, takže preto spojka od Starlineu a všetky tie diely, ktoré sa také sem budú dávať, sú vyslovené, že dajme tomu, že low budget, ale aby to chvíľku aj vydržalo. Dúfam, že tá spojka od Starlineu vydrží aspoň tých nejakých 50 000 km, dajme tomu. To by som bol veľmi spokojný. A čo ešte nové teda? Dal som dole teda tie držiaky od serva aj od klimatizácie a budem ich teraz repasovať. Tu mám tejto nádobe mám naftu, to je taký starý trik, ktorý som odkúkal od nesmrteľných detkov na YouTube, že naťapať šroby naftou a oni pustia všetku špinu. Když som to nepočul, skúšam, uvidíme. Najskôr si ich teda očistím šmirglom, to už to robím a tie najväčšie čistoty hrecu hádžem do tej nafty a tam vedľa ich pokladám a potom uvidím za pol dňa, že čo to bude robiť, ako to bude vyzerať. Dobre, a presunem sa teraz sem ďalej. Tu mám diely nachystané na lakovanie. Pôjde to teda do základu. Tieto vrchné, toto je držiak na klimatizáciu, držiak na servo a toto je držiak medzi prevodovkou a motorom. To pôjde základnou. Všetko najskôr. Potom to pôjde do čiernej. Všetky držiaky pôjdu do čiernej, no až štarter a servo. Je to oškrábané, áno, je to amatérizmus, ale povedal som si, že skúsim teda na týchto držiakoch nepokazíš nič tým, že ich oškrábeš. Takže držiaky som oškrábal a oškrábal som aj štarter a servo čerpadlo. Uvidím, koľko to pôjde. Keď to pôjde, tak to tam nechám na tom aute. Hovorím, je to low budget, takže keď to pôjde, má to 27 rokov, aj štarter, aj čerpadlo, lebo obidvoje sú ešte pôvodné. Tak keď to pôjde, tak to tam nechám, keď nie, tak proste kúpim nové, lebo sú tie veci trošku drahšie a hovorím, idem low budget. Takže tak no. Ešte chcem spraviť taký menší pokec, čo sa týka dielov, čo budem potrebovať na túto Hondu. Tu sú teda otoče predné, D-čkové alebo D-sériové. Tie musím dať teda rozobrať odtiaľ brzdy, rozobrať odtiaľ tento kryt na brzdách, dole ložiska uvidím, ako budú v stave, čapy vymeniť
a takisto oškrábať a možno trochu nalakovať, alebo to nastriekať. To isté tam tá kulisa riadenia, to budeme robiť určite. Z vody výfukové, to je tá istá pesnička. No a tam je ešte chladič, to budeme tiež potrebovať, a polosy. Na polosách sa bude robiť to, že vymením tie manžety a možno, že aj nejaké homoklimatické kolby, podľa toho, či budú v poriadku alebo nie. Zatiaľ som ich iba doviezol a uvidím, keď to budem montovať, že ako to bude stavať, keď sa k tomu dostanem. Ďalej mám k tomu, tam je airbox, ten budem potrebovať ešte tomu motoru, a toto je vlastne zadná náprava, komplet bubnová, ktorú som zohnal, lebo som si myslel, že ho budem potrebovať na tú kontrolu originality. Ale že vraj nie, že vraj sa to dá prejsť aj s kotúčovou, takže táto náprava asi sa nebude robiť nič a asi bude na predaj, lebo proste nebude asi na nič. Je to zadná bubnovka, snáď sa to predá, uvidíme. Zadnú kotúčovú mám schovanú tuto. Už je tak polorozobratá, pripravená na pieskovanie. Niektoré diely budem robiť doma tým spôsobom, že proste šmiergel, nejaké prípravky na odstranenie hrdze a potom proste lakovanie, alebo teda vyfarbovanie, jak to nazvať. A niektoré diely budem teda dávať pieskovať a lakovať normálne do firiem. A tak, teda dneska sa pustím do toho farbenia týchto držiakov a dám do základnej, a tam ten štarter, tamto servo pôjde do zinku, nech sa to bliští pekne. Zajtra pôjdu tie držiaky do čiernej a zajtra to otočím z druhej strany a pôjde to takisto do zinku, len z druhej strany.
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? Tak, pokračujeme k brúseniu tých šrobov. To takto manuálne to odbrúsime. Jo. Výsledok som už pobrúsil, takže ideme to natápať do tej nafty. Toto sú z vodržáka, to sú zo serva. Takže asi jednotlivo. Ešte si idem ešte. Takže, vítam vás pri pokračovaní tohto videa. V tomto videu som teda lakoval, alebo teda striekal základnou tieto držiaky. Je to držiak klimatizácie, držiak serva, držiak motora a prevodovky zozadu, štarter a servočerpadlo. Je mi jasné, že teda hneď tu budú otázky, že prečo ten štarter a tu servočerpadlo do len takej farby, do takého zinku teda. Je to z toho dôvodu, že proste je to low budget a mne sa zinok ako taký páči, taký blišťavý. V tomto videu to ideme v tejto dieli všetky do čiernej, matnej a tuto vlastne z druhej strany to nastriekať takisto do takéto zinku. Plus na tom servočerpadle by som chcel aj tú remenicu dať do čiernej. Takže toľko k tomu. Poďme na